Jarek junior a jeho spolujazdec Robo Miller. Škoda Fabia Super 2000 startové číslo 4. Jožko je priebežne prvým v absolútnom hodnotení majstrovstve Slovenskej republiky pred týmito a bratislavskými prezekmi. Jožko, ty si spomínal, že sú to ťažké, krásne, ale ešte možno aj záľudne teraz je pokiaľ poprší. Takže ako to bude vyzerať? Tak samozrejme bude to jedno najťažších pretekov, ktoré sme absolvovali tohto roku. A bude to náročné kvôli tomu, že na tých rýchloch na skúškach je poprší tak strašne šmíka asfalt a na takých miestach vlastne prekvapí človeka ten šmík, že ktorý si nečaká. Takže budeme sa snažiť nespraviť chybu, pretože najmenšia chybička tejto súťaži znamená pre nás koniec. Takže budeme bojovať do poslednej chvíli, ako to na nechce, aby sme nechceli to zároveň spraviť. Jožko, rozdiel medzi vami a Nelichárkom je 11 bodov, je to naozaj málo, keď si zvážime, že obidva dní sa budú zaratávať, zvlášť teda bodovať. Takže naozaj urobiť chybu by bola to fatálna chyba, že jednoducho už by to asi nešlo dostať sa naspäť tam, kde ste momentálne. Samozrejme, preto som povedal, že keď sme už bez chýb a vlastne skončím pred Nelichárkom, máme tieto rady, takže uvidíme to. Mám ten povedal, že tiež Laco nepredá kožu. Uvidíme, bude veľmi zaujímavý určite tento súboj. Chceme si ešte medzi prvou trojicou očakávam ešte aj medzi prvou trojicou, že je tretí.
s Robertom Mirorom, Škoda Fabia, Super 2004 číslo 4. Takže prvé miesto v hodnotení majstrovstiev Slovenskej republiky dali absolútne a zároveň získavajú aj poháre za prvenstvo v hodnotení majstrovstiev Slovenskej republiky na rally Košice v triede Super 2000. No a keďže svoje kilometre si odjazdili aj pred niekoľkými týždňami v okolí Prešova, tak v rámci hodnotenia polského majstrovstva im patrí druhá priečka absolútne. Aj za tú si odnáša Jozef Berger junior s Robom Millerom. Poháre. Rovnako im patrí aj to, čo prvým trojte na kúpnu si šampanské. A verím, že aj vy ste zvedali na to, aby to bolo po včerajšku prvenstvo. Ešte zakývanie. Toho, že táto veľkosti nebudeme rozumela požiračku, teda prvý absolútne, až to dnes to bolo také striedané medzi druhým a štvrtým miestom, dokonca v nechtej druhej, nechtej rýchlostnej skúške nejaký technický problém, tady dosť veľký problém. Samozrejme, musí byť spokojnosť okrem toho, myslím, že v tej druhej dnešnej rýchlostnej skúške